živosť kada etiópsky eunuch, že pre nás, a minúta kada žives, že sa pre nás le Ježiš nebesko živipen, kada etiópsky eunuch učinil Ježiša vo svojom živote pána, zároveň aj kráľa. Čo je to Božie kráľovstvo? Božie kráľovstvo sa skladá z veriacich ľudí, ktorí prijali Ježiša vo svojom živote a učinili pána a kráľa vo svojom živote. To znamená, Božie kráľovstvo bez skladinov dojde veriace manželstvo. Dojde veriace manželstvo. Buď manž, ale denominácie, ktoré mi páčila model. Ale Ježiš mi nakade. Rajska nebeska živne. Ale vykáda etiópske eunuch. Verím, že Ježiš je Syn Boží. To znamená, tento človek učinil Ježiša vo svojom živote svojho pána a kráľa. A presne vieme sa, kde máme dar, keď máme Ježiš rajes a kráľ za nebesko živíme. A presne tu temera živé, co sa vkáde, že nesotvorí nás. Amen, tvorí nás Božie kráľovstvo. Amen, Ježiš kečam a nebesko živíme rajesky a kráľiske, lebo sprejnova nebesko živíme. A vyznavím, že má nebesko živíme, že Ježiš nomino kráľis. Amen. A preto Ježiš ako kráľ dnes sedí po pravici živého Boha. A preto aj dnes vyznávame Ježiša vo svojom živote, že on je kráľ kráľov a pán pán. Amen. A važu nápnala penisokava prijatá tesikárov. Zatvrđujem, že buď manša, čaroda na dreves, čo je dobre, ale nevedia, kto je ich pán. Som ste penal o Ježiša, no Matúš 15, 8 a 9. Čo som penal? Oni ma ctia penami. Tento ľud ma ctia penami. Ma vzývajú penami, ale srdcom sú ďaleko od Boha. Lebo naozaj neučinili Ježiša vo svojom živote ako pána, ako kráľa a nie sú pod kráľovstvom. A čo ti vieš, tento, no márne ma uctievajú, lebo vyučujú svoje vlastné zákony a nie Božie. Čo dnes? Zákony tohoto sveta, o tradícii, o pamiatky a sávore veci sú hin, tak o manušača, kadem pa pesti dzeka sávoro, čalente uctivinem, ale Božie zákony z Božieho slova, odráža v na kamen tesika. A buď denominácii sú penipesky žene církev, a pritom neuctievajú Pána, pritom neuctievajú Ježiša, nevyznávajú Ježiša vo svojom živote, ale nekalé sú Ježiš penami. Oni ma ctia penami, ale srdcom sú ďaleko. A kalé sú dala pena. A my že vás vďačná, že amen, sám z církev. Vieš prečo? Lebo Ježiš si vydobil na Golgotský kríž za teba i za mňa, že dnes sme církev živého Boha. A preto aj Ježiš zaplatil na Golgotský kríž za Božie kráľovstvo. Koho len just pekal prúf o Božie kráľovstvo? Koho rozhlasil nás o Božie kráľovstvo? Na samom začiatku prišiel Pán Ježiš a peno šukarlava. A do Evangelium 1.15. Naplnil sa čas a priblížilo sa Božie kráľovstvo. Čiňte pokánie, alebo kajajte sa. Halleluja. Sosko Ježiš, Avela, pero priblížilo sa Božie kráľovstvo, lebo v Božom kráľovstve môžeš prichádzať ku Kristovi a nájsť to odpustenie, aby ti Pán odpustil. Nikaj o odpustenie na rakea, teda sa denominácie džaha. A najmä do Božie kráľovstvo, tak ale te peno, šaj des, lovi, šaj počines, šaj des, na džana so, šaj prepočines. Ale odpustenie nikad na raké čanu Ježiš Kristus. A ročalo je to a kada peske prava pena zapameti, že te tu teme, koje Amina drži sam kade, to není naše. To je Božie kráľovstvo. Božie kráľovstvo je v prítomnosti Bože. Božie kráľovstvo je to, keď Pán naozaj rozpráva tam, kde je jeho církev. Halleluja. To znamená,
že švázik, keď Manuša nek napríklad nás nedovolí, tak sopky nás o Manuša, sa kamena zvarestoj, ty Lena zvera, kamena zvera, ty predpakal, tak sopky nás o Manuša, Lena zolove, a že nás či nás nekali kaplička. A my ešte nás peske, že Lovenca Savoroci nenáme dnes. Hoj peskoci nema odpustenje. Ledna, te nikje nas očevoro fejs nasvala nas punčoška, bo mena džana. Redli god se na džana svojim džana spokrižao, zvare kaj zemlova, a zaplande nas. A mi šte nena žekana predpake na Savoro. Kalafite peo, to je také tradične, mane, a su nadal zmisel. Aký je to zmysel? V Božom kráľovstve môžeš nájsť odpustenie. V Božom kráľovstve môžeš prežiť Boha, môžeš prežiť uzdravenie, môžeš prežiť slobodu, môžeš prežiť všetko to, čo Pán prinesol na tejto zemi. Lebo prišiel ako mocný Boh na tejto zemi. A keď nás Ježiš bári divy zázraky tegeral, on Manuša bez čuda nie nás. V Božom kráľovstve sa nachádza aj to všetko nadprirodzené, čo sa ľudia divili. Keď si práva pena, dýkam pre peskej vlasta jaká, uzdravenia, sloboda, kada sa predikam, kada sa radam kjodol, sopre džiđiva tu teme. A keď si vám nema predikom, keď si nadprirodzená veci so diktom Manuša, pa u Božíku ste už čo diktom sa Manuša, so has pod vplyvom demoni, so has zakebne ande, varsover vakenas, ale sa bez mudina, z Ježišovom mena, ja se zone do veskri, sa ono predpadžila sa horovo, sa ono muši, časte ďalej. Kaj mi začal kaj se veci? Len v Božom kráľovstve. Len v Božom kráľovstve práva pena. A vašo dá, ame nasam, a nevar sa li komunita, nevar samo klub, ame samo Bože kráľovstve. Amen. Vieš prečo? Lebo my sme v ňom. Ako? A nekaste v Ježišovom mene. A ten, ktorý prišiel ku Kristovia, má Krista, ten je v Ježišovom mene, ten je v ňom. Kristovi. A to môžeš prežiť len v Božom kráľovstve vtedy, keď máš Krista. Lebo si učinil kráľa kráľov vo svojom živote. A kada práva pena naprečíva a vrete. Ani nekačma, ani varikano kasino, ani nikaj naši prežile, skaj som vačipe, čano Boží kráľovstvo. A važu dom Manuša pažalamende, peš čudarine, nadavine da mende, dikem da mende, sad te vas prejeva sa zvláštna sa. Amen, sám zvláštna, lebo opet začína s varsom na malo živenu. Lebo príľam varesu nadprirodzeno, to čo je Božie. A važu demaro Manuša na mende, dikem celkom avres. Keď si Manuša ma pende tuke, čo da lepranska bola penakte, men ma tu napinđara, ta sopes pjačida se. Džanes, Paladaša, Džanes, te ma tuke varko, planatu pa opeste pen, te avađeno tuke peno, sopes pjačida, skapires, dik so tua him, ma naslov da su salas, ma naslov ja su salas. Ďaká Bog te po tute pola kaka penen, lebo si našal cestu v Božom kráľovstve. Amen. Paladaša, Džanes, prava pena, že ty si pri počítaní v Božom kráľovstve. Halleluja. Som lik me začal prava pena, kada Manuš Etiopskému na mieste prežil nadprirodzenú moc. A preto on povedal, verím, že Ježiš je Syn Boží. Halleluja. Džanis, o Ježiš sa rada spekla prava pena. Ovo je veso prečičidas. Etiopskému da nahas jednoducho vecos. To nebolo jednoduché, aby niekto takto veril. Dža, a da džives kazim, kaj se manu šeske stojno veriaco, mnohimo veriaco, sú napríklad sme pre Ježiš, pilade kangeli, a vaker palo Ježiš, a je kvaleste čak te pol manuš. Nedá sa, to sa musí sa niekto dotknúť. A jeho života sa dotklo slovo Božie. Ovo da veskole manušeta sa bez dotknina, musí tam premena. Musa. A presne, kada Manuša sa pre zapres dotkne čas. Že on na mieste vyznal Ježiša, že on je Synom Božím. Nie každý verí, že Ježiš je Synom Božím. Nie každý verí, že Ježiš je naozaj Boh. A ten to uvedol. Amen. Kada etiopské ňu vpačo ide, že Ježiš ino del a ino čaule del vesku. Ale dá, prava pena, so Ježiš muši da ste kerao. Hoďte prijavol. To je ale také ako Boží kráľovstvo. Ježiš, keď prišiel na tejto zemi, musel sa ničoho zdať.
Čoho sa zdá, Pán Ježiš? Aby prišlo to Božie kráľovstvo na tejto zemi. Vzdal sa svojho trónu. Musel sa zriekať svojho trónu, zriekať svojej slávy a zriekať sa svojho majestátu. Представете си, že sláva le Hristos ki s-a venit despre vas, ochețimi ca nebos. E Biblia pisino, že non-stop o anjela vyčinen sveti, sveti, sveti Pán, ktorý je, ktorý Boha, ktorý príde. Aj si mocno prítomnosť. Sláva nebeský o anjela vyčinen 4 druhy, anjela, archaniela, serafiny, cherubiny a vyznavinen le Ježiš ode, že on je svätý, svätý, svätý. A tento Ježiš sa zriekol kráľovského ducha, čiže spal bez tela. Už spal trónus. Zrieknite sa bez slávy a zrieknite sa bez svojho majestátu. Vieš, čo to je majestát? Majestát znamená to, že on je veľký a mocný, že on je veľmi svätý, že on je veľmi vznešený. Представете си, жадова влада ма некој те замукал садом, а там без те понижил. Не верим, в животе не видим, аби се некој тако понижил, поценил. А Ježiš sa zriekol takéto slávy, takéto majestatu. Vieš prečo? Aby prinieslo to Božie kráľovstvo na tejto zemi, aby ľudia spoznali toho pravdivého Mesiáša, toho pravdivého Boha. A zobrať na seba ľudské telo. I da ste pestre anul tute, anul made, aj so telo sa mohlo pretute. A so keďže sa da Božie kráľovstvo, te anul pe, da Božie kráľovstvo začal zvestovať a šíriť evanjelium. Začal šíriť kráľovstvo Božie. Priblížilo sa Božie kráľovstvo. Kajajte sa, lebo čínte pokánie. Ale za din speskro, dživi per tega pur, a bud manuša dikve, sa do čalo de vesto služi nelas, da manušengele, čorengele, korengele, bangenge, a kaj se manušenge su naši džanas paš vedele bo vas, preda je set chorobi, podobne sa te koronavírus, oj hazaj si malomocenstvo, naši paš vedele manuša gele, ale ja zvika zime návne da lokava na poros, a niko paš vedele naši približinčas, od čalo de vesto avľas, s tým Božím kráľovstvom a začal slúžiť ľuďom. A sa Romanuša da dike nás, pena prava, tak nás ohromíme, že kaj sú kamile, kaj sú ilolozi, kaj sú sucedenici, kaj sú milosrdenstvo zim, že a nás paž Romanuša, obnúkala z Romanušenke o hriechy, a nás paž Romanuša sascavno z Romanušem, a nás paž Romanuša, unikaj nás nepokoj, a nás o pokoj, a nás o kamile, a nás o suci, drobla z Romanušenca. A toto je všetko v Božom kráľovstve. Kaleveci ano svetosť Marakea, ano svetosť žane suša Arakes, nenávisť, choli, ohovorania, opletky a nalačí veci sú niekam kamo do blížina. Ale keď prišiel Pán Ježiš Kristus, všetko bolo opakom. Sa preste džana, zútočine nás, vaker nás, temurdarilskame nás. Ale Ježiš sa nás si kačas ne date skrojilo, si kačas ne date beskrojilo, si kačas sa mi láska na zim, sa vo súcit na zdrin, a sa vo si kačas od čalo da lesko prekapu, o manuša prekapu, nađenena su da kamine, nađenena su da im sucit. Andruja doba. A preto Ježiš sa zriekol svojej slávy. Preto sa Ježiš sa zriekol svojho majestátu, zriekol sa svojho trónu, zriekol sa kráľovského ducha, a raz prekapu a si kačas. Oda pravo džinike, oda pravo kamine. Si kačas, že palo manuša vareko ača. A to je ten Syn Boží, ktorý prišiel na tejto zemi, ktorý sa ponížil sa až po smrť kríža. To je Boh, ktorý vydal za teba, za mňa, za celý svet svoju dušu. To je krv Pána Ježiša Krista. A vo svojej krvi na tejto zemi ukázal lásku, ktorú nikto nemal, ani nebude mať, ani nemá. A komu dá tú lásku v tejto krvi? Dá tebe aj mne.
Din наступит темага, а он туда раци кажас, пескро камибен, а он туда раци кажас. Броско камибен, со ино натрозено со надопес лако джате ахану. Лебо пемене зо мануша, рухине нас не прокрижо зас, саконе сте поможила, за песте наши поможила. А како е ласка, брата, сестра. Со си кажас од чало делескро. Си кажас, že aj keď bol na Golgotskom kríži, aj tam ukázal Božie kráľovstvo. Vieš prečo? Lebo povedal Bohu Otcovi, Otče, odpusť, lebo nevedia, čo činia. Halelúja. A nadávala pena víťaz, to je Božie kráľovstvo, že aj keď bol zranený pre hriechy celého sveta od ľudí, a on sa prehovoral ešte k Otcovi. A v tomto je tá dokonalá láska, ktorú nemá nikto na tejto zemi. On chce, aby tú lásku sme prežili v Božom kráľovstve. Kao keď je Pano Svetoské zokamíme na džípe na rakeja. Šaj prejavilo máme, že máme šeské o kamíme lelovenca, ale darkenca, menadžana psova. Aj to je super, dobre. Tak ako Boh Otec prejavil svojou láskou a svojim synom na tejto zemi, nikto neprejavil. Nikto napraví čas, ale dá Božie kráľovstvo. Ak niko ne za da Božje kráľovstvo, peste čas sa rodáta na nebus. Sobe začína spáva pena, že aj keď Ježiš bol na Golgotskom kríži, celé Božie nebeské kráľovstvo bolo sledované, čo sa udeje s Ježišom na Golgotský kríž. Saurodikenos, prekvapíme celé stvorenstvo, že Ježiš visí na Golgotskom kríži. A v tomto je Božie kráľovstvo, že prišlo nečakané. Biblia písma Lukáša Evangelium a od 17. kapitola, 18. kapitola, od písma, že on Manúša do Izrael doda, čime zúžarilo da Božie kráľovstvo, že príde pozorovaním, že vykena, že Ježiš tam bolo nebos. A že sa ako privítí nedá sa ten Mesiáš, žiavia zo Božie kráľovstvo. Ale Ježiš prenal, Božie kráľovstvo nepríde s pozorovaním, lebo kráľovstvo Božie je už medzi vami. Kráľovstvo Božie je už medzi vami. Halelujá. Vieš, kedy to bolo, kedy to vzniklo? Keď Ježiš išiel, už po zmrtvý stane z mŕtvych, a Ježiš išiel do nebeského kráľovstva. A to, čo zanechal na tejto zemi, zanechal šľapaj, zanechal Božie kráľovstvo a obzvlášť, keď prišiel Duch Boží na tejto zemi. A to Božie kráľovstvo, vieš, čo sa stalo? Uchopili veriaci ľudia. Vieš, to boli? To boli apoštolovia, učeníci, ktorí videli, čo zanechal na tejto zemi. Každý jeden učeník videl Ježiša, ako Ježiš zanechal stopy po svojom kráľovstve, keď vošiel do nebeského kráľovstva. Aké stopy? Sa prečo knjige okamíme. Sa rozhlasila Evangelium moc Božieho slova. Sa Adam Dikenas, uzdravenie, sa Romanuša prežil nás. Odpustenie, opúkor, uradišanosť. Ale kada veci očala da vrsto sikađas, ale stopí ačilas, vrčinke je, a da ne živíme. A preste trebeni kangeli, mjačinkaj se stopi sa vrčinke na Marije. To sú stopy Božieho kráľovstva, ktoré Ježiš zanechal na tejto zemi. A my, aby sme uchopili to Božie kráľovstvo v našom vnútri. V našom vnútri, aby sme prežili to, čo učeníci zažili. Zažili Božiu lásku, zažili Božie uzdravenie, zažili divy a zázraky, čo činil Pán Ježiš Kristus. To znamená plápenia. To Ježiš, čo čovjek veskro, Savoro, sohaznes, ando nebos, Savoro zamukljas, bez slava, bez majestat, otronos, a zdi nas bez peskine hosta. Sostar tu bez.
6 dias zakočivas. A pošto sam tu bezdinjala, koji sam kanadal Kijota. Šaj tu nekaj si to rezultat sostavljeno s dinom kada stranu koji Ježiš. Džanes, onda so tu rado ke rezultat, so tu rado ke razado porano džipen. Sale da deske kando. To Bohu smrti. To, čo Bohu smrti, to je otázka, čo si sa ty zrekol, alebo zrekneš. Lebo všetko to Boha zanúcuje zo starého života a Boh sa aj protiví tomu starému životu. Dnes sa nekladám Kijota, mužinču ma nekvate rozhodnino. Či mám či kama v tej životu leden poradom životen, alebo kama v tej zamúkalo poradom životen. Lebo Bohu to smrti ten starý život. Starý život žiť v žiadosti tohoto sveta. To, čo Bohu smrti. To, čo Boha zanúcuje a to, čo sa Bohu protivuje. Ale veci ledarské kráľov. To je všetko, poukazujem na starý život, aby sme sa zabreli a zriekli starého života. Dnes nám Kijota tako dokonala. Te bodlo kamera za mňa tekla dokonala, čakávka tela sa dokonala. Ale Boh nie je taký, aby tako hneď, lebo to je všetko čas pre teba a pre mňa, aby sme sa zapreli. To znamená, prala pena, amen musete ste učiti teraz. Amen Kijota. Zamukla Maresu, ale kurmek Maresu še ne deles dukave lavri. Kurmek Maresu deles še zamukcino. Kurmek deles Maresu še kanda. Prenesu. Tu še džanes so še deles zamukcino, so še deles dukave soha, a so še deles ine so protivno. Biblia pisina, že to, čo sa Bohu protivi, je to biha, je tak, ale nek Buda veci so inu deles protivno. Keď si vám kakva si kava, kad se ilustracije so ođal pa žalo greho sveta. Priklad, si kava včera samo habel, so tu kena ne prezeka, so našči has. A te tama tu ke romnja boruma, romnjamke vareso, so narado has, so im protivno naračo, so te toga, a romu majko čanipe. A te toga vareso, a našči zdižal tero žalutkost, tak Džanisto, čavi kjerima, pa čanipe na čas je. A presne kakve so del. Bez protivina, kakve zna hrehovske. Odo bez kakva protivina, veporane dživitlaske. Božje kraljevstvo není o tom, aby sme žili v starom živote. Božje kraljevstvo je o tom, aby sme žili nový život pre Krista. Halleluja. Takže prava penja, te zamišlji nas pres. So mešaju zamucile deveske, so je protivno deveske, so kandele deveske, so še zamucino deveske. Nakavavkes. Lukáš, 18. kapitola a 17. verš. Danes da Božje kraljevstvo pala pena. Ова rekao bez kena dom te predstavljam svoda in Božje kraljevstvo. Sam vizerano da Božje kraljevstvo. A so Meksikava Boga Božje kraljevstvo. Takže Lukáš 18:17 peno, amen vám hovorím, že kto by neprijal kraljevstva Božjeho jako dieťa, nemôže doň vojsť. Da penelo čalo divoske. Da napena me. Danes, to je prijela o Boží kraljevstvo, ale beskončí pen, mužina stalo sa citne čavore. Soske. Lebo čavoreske te vyšvetine je varsa volá. O čavoro nakomplikino, našpekulino, ale tako je bilo, tako je plača. Keď si varu Janku, z otomiske, cima Džalasko si vidza, kamela z Arijanka, lebo o Filipus, teđa, Lea, penas,
Mlađe metka nama čošća, čili zatka, bilo žuračka, co? Tako čavoro pačala, zanadjela spespljata. A ne špekulila, a presni tavke zaljami, sa cirkev. A do Bože kraljevstvo, te naš špekulila, ale gde prilaz sa citni čavori. Aby sme boli ako malé deti. Soske penane, sa citni čavore. Džanes, a da je kada su ali kangeri, Avral, anda okej, Avral, rovna uzbora kangeri, tak, ti si vstupil do Božeg kraljevstva. Tu ako nas do Božeg kraljevstva, Džanes Alista. Tu Avral do Božeg kraljevstva. A možda da čine zodova kolika je do Božeg kraljevstva. Takže, soska do Božeg kraljevstva pravo pene. V Božom kraljevstve, keď prichádzame, musíme prichádzať vo viere. V pokore a podľadiť sa v Božom kráľovstve. Ano, Božie kráľovstvo našťaves. A v keď tu peske Gudžaru tavez a tu tavez čak Gudžaru, že bol nachadoval, tam je nič nachadoval, tam je napáčala, tu mám je naštípený skavka a tak ďalej. Varekana na mušines, trachadov da sú pastoris, Petr, Salvakerov, a sostovakoval sa o rozhodnutie a tak ďalej. Ale Boh dáva vizíru tam, kde je Božie kráľovstvo. Ale kada veci, kad Biblija pisina, da Božje kráľovstvo sa aves, ale církev da sa aves, tak, ale církev musí dávať Boží poriadok. Ale ja církev da Boží poriadok musí dávať disciplína. A toto Pán chce, aby sme naozaj prijali to Božie kráľovstvo ako malé deti. Aby sme naozaj vyšli ako veriaci, žiť vo viere v Božom kráľovstve a žiť v pokore a byť v oddanosti. Halleluja. S kým môže pracovať Boh v Božom kráľovstve? Káha odlišia kilo buči do Božie kráľovstvo? S tými, ktorí chcú pracovať pre Božie kráľovstvo. Olen sa odlúpil buči so kámen pre Božie kráľovstvo buči také. Káha me budú však kilo buči. Olenca so iné verna. A kjer ne vodali devosti? Aj srdca odlúpil buči. Káha me budú však kilo buči do Božie kráľovstvo Olenca so iné oddána. So kámen te slúži na vedelské, zároveň nemám všelie. Varekana zamúka z Varekana sa nadnesam, Varekana biegne a tak ďalej. Ale Džanesova existuje, ano da Boží kráľovstvo. Da Boží kráľovstvo existuje pokanie. Halleluja. Oj, odovúdu a počutinu, arachina, aj te slúžili z kráľovstva. Káhame grachina, odelo. S tými, ktorí sú naozaj oddaní celým srdcom. Mekáha došla počítal žerachina. S tými, ktorí sú vedení Duchom Svetým. Kada pena vareso, so ti malo fez vaker, čas, oj, te pena vite, dina vareso te pena. Boh ne bude pracovať s poslucháčmi. Čunes? Odal na kera počíkaj srdca sú čašume. A džam kera nič na kera. Ale kera počíkaj srdca sú inni činiteľmi Božieho zákona. Oda so šume. Oda ke mali vakri zrub, tam si mali Božího. Džan si tu namúša da pasuca te pučal. Šaj džan palorom, a šaj vaj olongeva kera palodom. Da dilini otázka. A da odolina sa koneske, to je všeobecné, vsakého kamoša džal palo kera, a šaj zvestinele Ježiš. A ty, keď ideš a zvestuješ evanjelium, moc Božia, to ty prinášaš Boží kráľovstvo do tohoto domu.
prinášaš do tej dediny, kde slúžiš, alebo kam ideš. To znamená, od tá teritorium sa on načo peske zachugas, a tu čas, ale zo Boží kráľovstvo, zóna, kde vlastne robe jedna v Evangeliu, tak kam tebe pena, temnosť, moc hľadala česky sa ođa, lebo ty si Božie kráľovstvo, tu aves. Ale tu je tu tomu dobreska, ale je zóna dobresky. A môžeš vlastne láva do populári, tak to je moc Božia, to je autorita. A koľa daš je kero? Biblia písi nám, ja neviem, Evangelium 1. kapitola, my tam môžete geras pesky, Angela, tedy kaza, kahodu, rachinou, početinou, to prináša Božie kráľovstvo. 1, 12 až 13. Ale všetkým, ktorí ho prijali, čo dnes, od ako výrazné Ježíš, ale bez Ježípen, na samom začiatku, keď povedal to obskejenie, dal právo a moc stať sa deťmi Božími tým, ktorí veria v jeho meno. To znamená čas a tu prianes. Moc Božia. A dnes olávali do veske, so džanete zmenilo, manuše sú bez protina. A čo na kana? Same manušeca sú kero od obuči, čo sú keno, 13. verš, ktorí nie z krvi, ani z vole tela, ani z vole muža, ale z Boha sú splodení. Wow! To čo to znamená? Čo? Tu tebe sa ako poznal odzenčená tata. Vedali ste sam splodzíme, nie tak? Menže máme sa kapri zbučí naštíkel čas. A naštíkel. Čaulenca sú hinné vedení Duchom Svetým. To znamená, že tu bez mužín žal a mužine sme niekvarte na rodinu. Pene sa! Sama som niekva na rodine, mladá, veda desta. Kada je to otázka penčas o Nikodem. A maťa pažoja da príbeh so vakel kamen dodal. To znamená, ten, ktorý je vedený Duchom Svetým, sa ešte raz narodil. Z čoho? Z Boha. Skrze Svätého Ducha. A važuda, še peneza, še tupeske peneza, to ská, me pinavaju ta skávka z vaštuvení. Užen pastor. Kaj im zazdanie nimen, hojo dopirom kada lava, hojo mema mušta mi gekvarte na rodinu. Kada vkede penom, baro dvora zo Ježiš pakale lava tam. Žodal keď srdca bučí, sú iné vedením Duchom Svetým, ktorí sa musia narodiť ešte raz skrze Svätého Ducha. No tá pastor si kabojka. Tak odkiaľ mám sám Jan Evangelium 3. kapitola. A čas pesme 1. veršu až do 5. veršu. A Kana dá dôraz nek buter priadá, ale nek dôraz kama v te posíkala. A vaša zadovala, da vesko pani zdava dôraz kod da su od Svetým Angesika, že si gleda zjavim džasmi. Bol istý človek farizeus, ktorému bolo meno Nikodem, židovský knieža. Ten prišiel k Ježišovi v noci a povedal mu: Rábi, v preklade učiteľu, vieme, že si prišiel od Boha ako učiteľ, lebo nikto nemôže činiť divy, ktoré ty činíš, keby nebol s ním Boh, alebo s tebou Boh. A Ježiš mu riekol: Amen, amen ti hovorím. Ak sa niekto nenarodí znova, nemôže vidieť kráľovstvo Božie. A Nikodému povedal: A ako sa môže narodiť človek, keď je starý? Či azda môže po druhé vojsť do života svojej matky a narodiť sa? Ježiš mu odpovedal: Amen, amen, ti hovorím, že ak sa niekto nenarodí z vody a z ducha, nemôže vojsť do kráľovstva Božieho. Amen. Zatiaľ stačí. Penžom na samom začiatku, že z veriaci sa skladá na tejto zemi Božie kráľovstvo tých, ktorí naozaj prijali Ježiša vo svojom živote a či učinili Ježiša ako kráľa vo svojom živote. A Biblia te genea, a 9. kapitola do Matúš sa odepísal práve modlitba Otče náš. Odepísal tak, Otče, ako v nebi,
tak aj na zemi. Presne da Božie kráľovstvo, so Ježiš pieha anžas, tak presne kámo a v kestu ste videli Ježiš, le devos pre kajakúb sa som nebo zvanili, a som je sveta Maruša. Je tak? No, o Božie kráľovstvo sa skladá z veriacich ľudí na tejto zemi. Ale som bez ománu, že učilo teačo, že da Božie kráľovstvo sa viem pre kajakúb, da sam amen, ale da Božie kráľovstvo pre gegino da, so sam v duchu, vedelea, a no nebus. A až da penal, tretí verš. Očalo da veskro, len Nikodemoske, a prosal je Čenigamingi Akana. Áno, man sa volal da veskro. Ježiš odpovedal a rekol mu, amen, amen ti hovorím, ak sa niekto nenarodí znova, nemôže vidieť kráľovstvo Božie. Čunes? To je prvý dôraz taký, to je tu bez narodzenia Megiekva, to je z vody alebo z Ducha Svätého, náš dikes o Božie kráľovstvo. Nemôže vidieť Božie kráľovstvo. Nadikela o nebo z Andre, ano nebos. To je bez Megiekva narodzenia. No a Nikodem 4. verš penol, sam bez omážu Megiekva še narodzenia. Te marino puro, čas napale džava nopera do lomola také. O Ježiš penol, Megiek dôrazdel. A do 5. verš. Šunakana. A dík, aman sa do Biblia. A Ježiš mu povedal, amen, amen ti hovorím, že ak sa niekto nenarodí z vody a z ducha, nemôže vojsť do Božieho kráľovstva. Je vec, to maniš to nenarodila, Megiekva nadikela prepeskre jaka, o Božie kráľovstvo dajno nebos. A kana. Amen, amen ti hovorím, že ak sa ešte raz niekto nenarodí, nemôže vojsť do Božieho kráľovstva. Abraham Kangeri prekročí Žovú pravosť, prišiel si do Božieho kráľovstva. Ale do Božieho kráľovstva, aby vošiel, človek musí sa na tejto zemi ešte raz narodiť, aby vošiel do nebeského kráľovstva. Lebo Božie kráľovstvo nepripočítame tre nebos. No máš, alebo Božie kráľovstvo bez narodila prekapu. Sám speš patišaj narodila do nebos. Te odoldi nás, Božie kráľovstvo prekapu, lebo máš prekapu, by ste narodili. A v ste dođali, aby nebeské kráľovstvo. Ale da do Božie kráľovstvo, aby bolo raz buď vytrhnúť, alebo aby si prešiel normálne a do nebo, za do Božie kráľovstvo je varikana od žipen džapa, kada palkada svetosť džal práve. Kaj? A do nebos, a do radosť. A vaš da, práva penia, vidieť kráľovstvo Božie, práva penia, musí nás prepeste buči tekelo. Je tak? Tekelo prepeste buči, a v kes, hoj tabel, od čao devesko vykryštalizíme, vyformíme, a netirotali ručípen, aby sme ukázali reklamu Ježiša Krista. Aby bol Ježiš viditeľný v našom živote. A ten penalo Ježiš, amen, amen ti hovorím, že ak sa niekto nenarodil, da niekto, to bude ti rovenu zuda saltu. To niekto, to si ty. Ak sa nenarodí Žanka, Janko, Peťo, Lukáš, Fero, Monika, Slava, Jozef, Berti, Veronika a Sávore Dženeko si všetko dá menos. A to je také varujúce, aby sme sa narodili. Lebo keď Ježiš povedal, ak sa niekto nenarodí, to bude tým menos. A ty nemôže narodzená vás. Sa do džáva do Boží kráľovstva. A mi otázka kam. Už od pastoru. A tu kam ste pravili, že tu sa narodili. Tu mali sa spolcíme na devesa, lebo bez Megiekva narodí džáva. Kam máte takú spolnú istotu v mene Pána Ježiša Krista, že som spolcíme a džáva je znovu zrodziť z pekárov. A sáčanes džáva, lebo ima istota, uistenie od Duch Svätý, uistil mire duchosť, že som znovu zrodzíme, znovu spolcíme skrze Ducha Svätého. A kaj je napisíme? Ano, Rímanom 8. kapitola 16. verš. A sám ten duch spolu svedčí s mojím duchom, že sme deťmi Božími.
že dá. Kada većina pilota na novinama. Abo keravali su nam što zahvalama nam što shvatili tekeno. Duh Sveti je ten, ktorý ma uistuje. Lebo keď ty niečo robíš, Duch Sveti sa automaticky zahnúcuje. A keď sa Duch Sveti zahnúcuješ sa aj ty. Už cítiš súda, máme súda. Aj ma tu korkordes, lebo tke tlopkina, tu keď pretiro svedomie, pretiro ili marčanes. A presne takto spala Peňa. Sme susedov dvora očal do doskope kako, koje peste narodina smo dekva. A užar sapešet narodinas. Sa staršet me dekva rodila, me dekva še spolcino. Prema sa niekto nenarodí z vody a z ducha. Čo symbolizuje voda? Voda symbolizuje Božie slovo. 1.23 do 1. Petrova, znovu splodení sú nie z neporušiteľného, ale z neporušiteľného semena Božieho slova. To ono to neskrnáva, nás podzela. Tiro vnútro. Áno, ale tuto. Tak sadka mu stalo spozimen. Džade, že Duch Svetý laveha, ino, tvorinou dživibe. Slovo a duch je život. A to slovo je tá voda, ktorá ťa naozaj vyploduje skrze semena Božieho slova. A kada prava Peňa, že sa Ável o Duch Svetý vykal, že rozpeske vážno delo, rozpeske vážno ova, že tu bez Arkana Trapinské a dá sa robilo bakloty, tu Duch Svetčilo, tu keď sme tu bučili. A v tom je to, že keď Boh pozera tvoju snahu, vtedy prichádza Duch Boží. A keď prichádza Duch Boží, už nie si ten, ktorý si Boh. Si niekto iný. Si iný. Omar și permena pângeara tot. Omar că s-a gândit pe zohatorul de sport coi nu chiar că s-a gândit pe poșis. Na camera s-a întroiaca. A putea celega da prende la familia, la roținata, o camarata, o pena, o prava. Prave pe la leveții. Și Angeanis, že nasal prodrom, a ne peklali sa na prodrom, a do večný život, pa čo čomu nebeského. A to, že si sa narodil v Božom kráľovstve, skrze Božieho slova, skrze Svätého Ducha. Duch Svetý je ten, ktorý naozaj je v tebe, ktorý ťa vedie. Si vedený Duchom Svetým. Boh ťa pomazuje. A vieš, že keď si už vedený Duchom Svetým, tak si Božie dieťa. A toto Božie dieťa môže šíriť Božie kráľovstvo. Lebo má váhu. Vieš, ako váhu? Že má to svedectvo. A ten duch, keď rozpráva tento človek, tento kresťan, tak duch normálne z jeho ústa usvedčuje až tak, že sa dotýka tých ľudí, že prenika to slovo až do ich srdca. Halelujá. A už na 6. verš. Čo sa narodilo z tela je telo. Co znamená, že mám 6 reda je dodačeno telo. Ale čo sa narodilo z ducha? Je duch. O mám sa pachľaku vođal. Tak kađe o telo? Pro prachos. Ale duchos kaj džal. Džal ode kaj hino stvoriteľ. Lebo sa stvoríme. Telo duchos ino spodíme, kja dá, za ten niekva stvoríme, kja dá, myša čas. A to nebeské kráľovstvo, alebo Božom kráľovstvo. A šup dôraz medekvar, o Ježišov 7. verš. Nediv sa, že som ti povedal, musíte sa narodiť. Da na nemirový mysel, ale pení kamiery. Ale to sú princípy Božie, čo sa musí stať v každom jednom z nás v našom živote. Takže kako je prepeste určité kelo a vtedy máme štávame niekva splodíme z Boha, prepeste niekva ten narodina. A vtedy človek, keď je znovu splodený, znovu narodený skrze Boha, tak čo človek sa teší, keď raz príde v Božom kráľovstve. Bez tešina, bez pozbudina, džal palaver, práva peňa, džal palaver gáva, a peno pesko svedectvo, a džanom, lebo peno s plnou istotou sa ti má ode uľahás. Džane suste, niko nás sama za nebos, či sa vás, na sa vás. Ale to Božie kráľovstvo musíme prežiť z neba, to Božie kráľovstvo v našom vnútri. A niekedy vieme rozprávať to, čo ani sme niekedy nečítali, ale všetko je nám také zjavené. Vieš prečo? Lebo Duch Boží zjavuje. Duch Boží, ktorý zjavuje v
Božom kráľovstve nikam nie je. Takže Pána Pena, teraz vedíme Duchom Svetým. Te nálaha Duchom Svetým, vedíme tega Boha, vedíme človeka a nachadová soda. A vašu dá, máš pekným kádem. Nikda, kada sa mnou nachadová. O Bože kráľovstvo, najednou bez Božáta chadov, bez nachadov, nepačadná, a tam sa cítne čeluje. Ten príma zadá, ten páča za meske, tá vás pokorná, a ten začne zbučiť, bez to tekelo, ten živa zadá. A sa na také rád, krátke ten peno, že vtedy vyleje ducha slávy na každé jedno telo, ktorý naozaj je oddaný pre Boha. Duch slávy, to je duch Ježiša Krista. Že tak, ako Boh Otec bol oslavený nad Ježišom Kristom na tejto zemi, tak aj Ježiš aj Otec chce byť oslavený na tvoj život, aby vydal svojho ducha slávy na tvoj život. Chce vydať na svoju církev, tam, kde je Božie kráľovstvo, tak tam chce byť aj duch slávy. Aby bola sláva Ježiša Krista viditeľná, vypodobnená, vypreformovaná, vykryštalizovaná tam, kde sa pracuje na Božom kráľovstve. Halelúja.